Yo, zdraví ťa Mr. Sator z UK. Ja dúfam, že sa máte všetci dobre a ak ťa zaujíma, ako sa tvorí hudba, tak si na správnom mieste, pretože v dnešnom videu si povieme niečo o základoch hudobnej produkcie a takisto o pluginoch v hudobnom softveri. Let's get into it! Poďme úplne od začiatku. Povedzme, že si človek, ktorý spieva, rapuje, hraje na nejaký hudobný nástroj, alebo je v hudobnej kapele, alebo je hudobný producent a chce vytvoriť pesničku aka track. Za normálnych okolností si musíš zabukovať profesionálne nahrávacie štúdio, kde platíš hudobnému producentovi za čas a prácu, ktorú odvedie. Mojou úlohou je ťa naučiť, ako si tieto všetky veci robiť sám a tak, ako chceš ty. Základná zložka, srdce alebo jadro hudobnej produkcie je hudobný software aka DAW. Dve odlišné názvy, tá istá vec. Keď sa pozrieme na každú komerčnú alebo nekomerčnú skladbu, tak každá skladba má instrumentálne obsadenie, to znamená rôzne zložky a rôzne inštrumenty, ako napríklad hlas, gitara, basa, klavír a tak ďalej a tak ďalej. Po väčšine všetky tieto prvky sú nahraté separátne a neskôr upravované v hudobnom softvéri. Na trhu máme nespočetné množstvo hudobných softvérov a ja vymenujem tri základné hudobné softvéry. Logic, Ableton a FL Studio. Tieto tri hudobné softvéry sú najpopulárnejšie. Dôvod je prostý. A to taký, že v podstate tieto softvery vedia robiť všetko, čo potrebuješ a sú veľmi jednoduché na používanie, ale takisto sú aj profesionálne. Čiže povedzme 80-90% všetkých populárnych skladieb, ktoré počuješ cez rádia, ktoré počúvaš cez YouTube, ktoré počúvaš na všetkých hudobných platformách ako Spotify, iTunes, sú spravené na zvyčajne FL, Ableton alebo Logic. Čiže stačí si vybrať jeden z týchto softverov, preferencie nechám úplne na tebe, pretože v podstate je to jedno. Treba dávať pozor na to, že Logic je čisto Apple, čiže pre Macy, a Ableton je takisto Apple, ale Ableton je takisto aj Windows. Iba FL Studio je čisto Windows. Ty nemôžeš si stiahnuť FL Studio na Mac. Ja študujem hudobnú produkciu na univerzite v Anglicku a 80% mojich predmetov je vyučovaný v Logic a zvyšných 20% je Ableton. Preto ja osobne som vlastník Macu a robím všetko na Logicu. Robil som a v podstate ešte stále robím na Ableton, ale veľmi zriedka a neviem to veľmi robiť a úprimne môj suggestion pre teba je taký, že best option je si zaobstarať Mac a kúpiť si Logic. Ale zasa som si vedomý toho, že tieto veci nie sú najlacnejšie, čiže keď sa rozhodneš ísť pre FL Studio, kľudne, nie je s tým žiaden problém. Ja budem všetky, celý môj YouTube channel bude čisto Logic a ďalšie videá, ale nech sa to neodradí, pretože všetky veci, ktoré robím, sú dosť podobné v podstate všetky veci, ako napríklad ako mixujem, ako masterujem, ako vytváram beaty, tie všetky veci môžeš spraviť takisto v Ableton, takisto v FL Studio, čiže je to úplne na tebe. Takže, otvoril som Logic a toto je prvá vec, ktorú uvidíš. Pre tých, ktorí je to také, že wow, čo to je? Je tu veľa gombičkov, veľa písmenok, nevieme nič, čo znamená. Quick tip, keď si dáme na quick help, tak stále keď pôjdem hocikde s myškou, tak ti v ľavom hornom rohu vysvetlí všetko, čo to robí a čo to znamená a ako sa to volá. Nie stále, ale v podstate po väčšine, čiže myslím si, že toto je celkom užitočné pre ľudí, ktorí začínajú. Takisto ja stále sa na to ešte niekedy aj teraz pozerám, pretože je super to vidieť
a v podstate rozšíriš si aj terminológiu ohľadom hudobného softveru a vieš sa aj lepšie potom rozprávať aj s inými hudobnými producentmi o veciach, ktoré ti treba. Nechcem veľmi zachádzať do detailov, pretože všetky tieto informácie sú veľmi ľahko dostupné na internete, či na YouTube tutorials alebo Google. Vieš si zistiť, čo je to BPM, čo je to tento playhead alebo inspector, čo je ako sa loopujú veci. To sú všetky základné veci, ktoré ja veľmi sa do toho nechcem púšťať, pretože ako som povedal, bolo by to zbytočné. Vieš si tieto všetky veci pozrieť. Čo ja ti chcem ukázať je to, že keď ja som začal študovať na univerzite, tak boli tam isté veci, ktoré som jednoducho nechápal. A nechápal som to preto, lebo mi to nebolo vysvetlené, alebo mi to nebolo vysvetlené poriadne. Takže poďme na to. Takže máme tu track, ktorý vyzerá takto. To je vlastne tento box. Mám 120 BPM, dám si to do loop, to znamená, že mi to bude sa opakovať, keď to pôjde do tohto bodu, do peťky, tak to skončí hneď na jednotku a to znamená, že to nepôjde ďalej. Kebyže to neoznačím a hitnem spacebar, tak mi tento playhead ide ďalej, až do nekonečna a ešte ďalej. Idem. Si vytvoriť nejaké keys, let's say piano, 80s digitals. OK, whatever. Toto nie je podstatné. Niečo zahrám. OK, nepodarilo sa mi. Poďme na to. Nice. Uf, tak toto nepomôže ani quantize. Stále sa učím hrať na piano, čiže toto si nevšimajte. Ale toto je iba pre demonstráciu, nie je to podstatné. OK. Čiže znie to nejak takto. A o čom by som chcel teraz hovoriť je o... Chcel by som sa porozprávať s vami o pluginoch. Čo znamená plugin? V podstate teraz, ako som vytvoril tento inštrument, tak som to vytvoril cez plugin. A... let me just open another track channel, software instrument, create. A čiže teraz, keď sa pozrieme na tento prázdny track channel, to je v podstate dvojka, máme tu dvojku. Máme tu MIDI FX, Instrument Audio FX. A v podstate tu máme pekne rozdelené pluginy. Tento MIDI FX sa nazýva MIDI Manipulation Plugin. Tento instrument je Instrument Plugins a toto je Effect Plugins. A teraz vysvetlím rozdiel. Keď pôjdeme naspäť na tento prvý track, máme Audio FX. A v podstate tieto, ako keby po slovensky povedané, efektové pluginy sú také pluginy, ktoré nevytvárajú žiaden zvuk, iba ten zvuk upravujú. Ako máme na tento prvý track channel, s týmto pluginom, keď dám Audio FX, nie som schopný vygenerovať žiaden zvuk, viem ho iba upraviť. Teraz si hovoríš, OK, čo to znamená upraviť. Dve pluginy, audio FX pluginy, ktoré používa každý hudobný producent v každom jednom tracku, v každej jednej pesničke softvery, je Channel EQ, alebo respektíve Equalizer, alebo kompresor. Zasa, čo robia tieto pluginy, to si môžete zistiť všade na internete. Chcem otvoriť Channel EQ, aby si iba rýchlo pochopil, o čom rozprávam. Keď hitnem spacebar, teraz počujeme, ako 80s Digital Piano hraje.
A môžeme sa pozrieť, že v podstate tu máme ako keby spektrum frekvencií, ktoré sa mi zobrazujú graficky. A v podstate, čo Cello EQ robí, je to, že boostuje alebo katuje isté frekvencie. Toto sú nízke frekvencie, low frequencies, mid frequencies and high frequencies. Nízke, stredné, vysoké. Keď sa pozrieme na tento zvukový signál cez channel EQ, môžeme si všimnúť, že low frequencies tam nie sú skoro žiadne a takisto ani high frequencies. Takže povedzme, že chcem katnúť nízke frekvencie, tak si môžeme všimnúť, že nejak to neafektuje náš pôvodný signál. Prečo? Pretože ten pôvodný signál tam nemá skoro žiadne nízke low frequencies. Poďme na iné, pretože neviem, čo sa stalo. Alchemy mi zrazu zmenilo nastavenia zvukov. Poďme vyskúšať toto. A poďme naspäť na EQ channel. OK, čiže tu už môžeme napríklad vidieť, že máme nejaké nízke frekvencie. Keď to budem chcieť katnúť, tak je tam, ten rozdiel je úplne subtle. To znamená, že je úplne malý a je ťažko počuteľný. Ja ho trocha počujem. Vy takisto, keď chcete počuť tieto rozdiely, tak je dobré, aby ste používali profesionálne slúchadka, headphones na hudobnú produkciu, aby ste všetky tieto frekvencie počuli. OK, ale povedzme, že chcem tieto mids katnúť a teraz tento rozdiel je dosť veľký. Čiže môžeme vidieť, zvuk je taký istý. Nič som nevytvoril, nič som nevygeneroval, iba som katol isté frekvencie, to znamená, že v podstate som iba volume, alebo respektíve hlasitosť istej frekvencie som dal nižšie. A v podstate som iba upravil zvuk. Čiže toto sa nazýva FX plugins, a toto je audio. Audio FX plugins, ktoré máme v tejto sekcii Audio FX. Ďalej máme Instrument plugins. Takže to je v podstate presne, sú to tieto, ako som vytvoril vlastne v Alchemy. Alchemy Instrument plugins. Máme synthetizers, aka syntetizátory, alebo synťaky, slangovo povedané, ktoré vlastne sú digitálne zvuky vytvorené tiež softverom. Čiže v podstate sú to všetko pluginy, ktoré tvoria zvuky. Máme tu for example studio horns, studio strings, všetky inštrumenty, ktoré ťa vedia napadnúť, sú tu a vieme ich vytvoriť. Čiže ja som išiel napríklad do Alchemy a vytvoril som 80s digital piano. Takže toto sa volá Instrument Plugins a potom máme MIDI FX. Úprimne, tieto pluginy používa veľmi málo hudobných producentov, aspoň respektíve, čo ja som si všimol. Ale myslím si, že niekedy sú veľmi, veľmi užitočné a ukážem vám jeden príklad. Môžem zapnúť aj EQ, iba tak zo srandy, nech tam je. Okay. Takže poďme na MIDI FX. A máme tu toho viacej ako modulator, ale o čom by som chcel napríklad hovoriť alebo respektíve vám ukázať je arpeggiator. Keď kliknem na túto srandu, čo robí tento arpeggiator? Tento arpeggiator nevytvára zvuky, takisto ich ani neupravuje, ako sme mali v tejto sekcii ako channel EQ. Tento plugin, keď máme vytvorené MIDI, tak vytvára ako keby ďalšie noty.
Čiže vytvára ako keby ďalšie buď melodické alebo harmonické zloženia, to znamená, že keď máme nejaké chord progression, ako napríklad tuna, ktoré som vytvoril, tak vytvorí ďalšiu variáciu nôt. Poďme si vypočuť, o čom vravím. Keď teraz vypnem tento plugin, tak si ešte raz vypočujeme, ako zniejú tieto 4 bary. OK, nice and simple. Teraz, keď si zapnem tento plugin, tak si poďme vypočuť, čo spraví. Čiže môžeme vidieť, že v podstate tento plugin vytvoril ďalšiu variáciu už z našej vytvorenej variácii v Piano Roll alebo Piano Grid. Point není ten, aby som hovoril o tom, čo tieto pluginy robia, pretože tieto informácie si vieš nájsť dostupne na internete. Je to proste easy to nájsť. Čo ja ti chcem ukázať je to, že tento typ pluginov sa volá MIDI Manipulation plugin. Takže poďme si ešte zrekapitulovať tieto veci. Pluginy, dám si na tento track channel, a pluginy delíme na instrument plugins, to je táto sekcia. Instrument plugins, už ako hovorí názov, vytvárame zvuky. Potom máme FX plugins, to sú v tejto sekcii audio FX, to sú ako tieto pluginy upravujú zvuky, ako napríklad channel EQ, kompresor a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa vlastne hraješ sa iba s levelom hlasitosti a s frekvenciami a tak ďalej. A potom máme MIDI manipulation plugins, ktoré sú v tejto sekcii MIDI FX. Takže keď niekto bude rozprávať v nejakých tutoriáloch o takých a takých pluginov, už budeš vedieť, čo znamená pluginy a čo znamená jednotlivý plugin a ako delíme pluginy. Takisto ďalšia vec, ktorú by som ti chcel povedať, je taká, že keď niekto bude hovoriť o nejakom plugine, ktorý povedzme, že máš ten istý DAW aka Music Software, dajme tomu, že máš Logic a pozeráš nejaký YouTube tutorial, ako nejaký týpek používa plugin, ktorý ty nemáš. Poväčšine si tieto pluginy môžeš zakúpiť a takisto máme ako keby dve rozdelenia. Máme stock plugins. Stock plugins znamená, že keď si zakúpiš hudobný software, ako napríklad teraz Logic, tak máš tieto pluginy automaticky budú v tvojom softveri. Ako napríklad, keď dám Audio FX, Channel EQ, Mono, tento Channel EQ, to je Logic Channel EQ. Čiže keď máš Logic, automaticky máš aj tento Channel EQ. Alebo napríklad Delay Designer, toto je takisto Logic plugin, toto je originál Logic plugin, ktorý nemáš nikde inde, iba v Logiku a nemusíš si ho kupovať, proste ho tam máš, keď si zakúpiš hudobný software. A potom máme third party plugin alebo plugins a tieto pluginy si poväčšine nebudem ti klamať, poväčšine sú za peniaze a sú dosť drahé. Máš aj pluginy, ktoré sa dajú zadarmo stiahnuť. OK, takže to by bolo všetko, čo som chcel povedať o pluginoch. A teraz by som sa chcel presunúť na ďalšiu tému a to je mix a master. Momentálne som otvoril projekt, na ktorom pracujem a v podstate poďme si povedať niečo o mixe. Ako som už spomínal, každý jeden track má instrumentálne obsadenie. Môžeme si pozrieť, že tento beat pozostáva z melódy, chord progression,
zvukové efekty, nejaké synťaky, AO8, aka basová linka. Keď si ťuknem na každý jeden individuálny track, poďme sa pozrieť na tento kick. Tu môžeme vidieť, že som pridal reverb a kompresor na kick. A tieto pluginy, ako sme už spomínali, sa nazýva FX plugin. A v podstate rozdiel bude veľmi, veľmi malý, takže odporúčam si dať profesionálne slúchadka na to, aby si to počul. Ale keď to vypnem, tak to znie kick bez žiadnej úpravy. A teraz, keď tam dám kompresor a Valhalla, to je reverb, by the way. OK, môžeme krásne vidieť rozdiel. A v podstate upravil som, nespravil som, nič som nepridal nové, nič som nevytvoril, iba som ubral nejaké frekvencie a pridal som tam reverb, ale zvuk je stále ten istý. A v podstate tak som to spravil na každom jednom track channel, ktorý tu môžeme vidieť, takisto aj na vokáloch. A v podstate tento proces upravovania zvukov individuálne v týchto track channels sa nazýva mix. Keď si dáme tento mixer, posuniem si to hore, tak tu môžeme vidieť všetky pluginy, ktoré vlastne FX plugins, ktoré som v podstate používal na mix. A toto je mix, toto je celý proces tvorenia hudby. A teraz, čo je master? Nazýva sa to, tento track channel sa nazýva hip-hop, ale normálne by si to mal ako stereo out. A toto je v podstate master channel. Tento master channel, keď tu vlastne pridáš audio effects plugins, tak to ovplyvní všetky tieto track channels. A tento v podstate robíš podobné veci ako v týchto track channels. Pridávaš tam kompresor, channel EQ, limiter a tak ďalej, aby to znelo dobre. A v podstate tento proces sa nazýva master, čiže keď si hotový s mixom a keď si spokojný, ako to znie. A mix musí znieť na 100%. Nikdy si nemyslí, že master napraví to, čo mix nevedel spraviť. Nikdy. Musí byť mix na 100% spravený a vtedy sa môžeš presunúť na master a upravovať vec ako celú zložku. A toto je rozdiel medzi mixom a masterom. Ja dúfam, že som ti pomohol pochopiť základy hudobnej produkcie a vidíme sa pri ďalšom videu. Pýtajú sa Masatora, to si všetko sám spravil ty? Yes sir, it was me, cause I'm G. Aj šikovný, srším vedomosti a preto si dni a dni plním moje sny.